Hovorím plynulo po anglicky, po španielsky sa dohovorím a chystám sa učiť taliančinu v jednom kurze. Dôležité, aby ste vedeli po anglicky. Kedy mám nastúpiť? Považujme teda dnešné poobede za test spôsobilosti. Sven? Len poď ďalej. Mám ich dať k tebe. Od Svena? Od tvojej mamy. Aha. Vyzeráš dosť unavene. Ďakujem ti za kompliment. Asi v poslednej dobe málo spíš. Mám dôležitejšiu prácu. Bolo to aspoň fajn so Svenom? Svenom? Boli ste predsa spolu. Ale nie celú noc. A nie? A čo si robila potom? To je moje malé tajomstvo. Á, Denis, veď nebuď taká. Mne to môžeš prezradiť. Možno, keď raz vyrastieš. Prosím. Eddie, to som ja. Prosím ťa, príď pre mňa, musím ísť k vám. Ľutujem, Katino. Teraz vážne nemám čas. Trocha meškám, takže nedaj sa prosiť. Čo to má byť, Katy? Nie som tvoj šofér. A keď ťa o to poprosí pani Velinková? Ale to sa nestalo. Čo nie je, môže byť. Nerozumiem. Teda ešte to nie je oficiálne. Čo nie je oficiálne? Ale možno budeš o pár hodín môj šofér, lebo budem asistentkou pani Velinhofovej. Prekvapený. Pri tebe ma neprekvapí nič, Katy. Mohol si zájsť o kúsok ďalej. Nepreháňaj. Vy ste zaiste pán Klein a pán... Laufenberg, veľmi ma teší. Mňa takisto. Rád vás poznávam, pani Vellinghofová. Pozvanie do vašej vily sme veľmi radi prijali. Ľutujem. Asi došlo k omylu. Katy Neubauerová, osobná asistentka pani Vellinghofovej. Ale prosím, poďte ďalej. Ďakujeme radi. Vďaka, Eddie, už vás nepotrebujem. Toto sídlo je už celé generácie majetkom rodiny. Prosím. Pani Vellinghofová, naša návšteva. Idem neskoro? Nie, my sme prišli trochu skôr. Teší ma, že ste si vôbec našli čas. Ďakujeme vám za pozvanie. S mojou asistentkou ste sa už zoznámili. Musím uznať, že to tu máte krásne. A ten nádherný park. Vďaka. Býva sa tu veľmi dobre. Nuž, to vám verím. A krásou neoplýva iba váš dom. Ďakujem, ale myslím, že krása je v očiach pozorovateľa. Čím sa dostávame k našej téme? No prejdeme najprv do jedálne. Tam vám k tomu poviem viac. Veľa informácií prijímame našimi očami. Keď ste nevidiaci, chýba vám jeden dôležitý zdroj. S tým súhlasím. Fantastické. Musíte sa spoľahnúť na svoje ostatné zmysly. Na čuch, mat, sluch, chuť. Čo chce Oliver, keď hovorí, že potrebuje čas na rozchod s Judith? Chápem, že jej to chce povedať osobne. Ale čo sa stane, keď sa s Judith konečne stretne? A on možno zistí, že ju stále miluje.
Ahoj, Bianka. Ahoj, Tina. Je tu Berbel? Je na ceste sem, mám jej niečo odkázať? Možno mi pomôžeš aj ty. V rybe nám došla citrónová tráva. Máte ju? Určite. Berbelina kuchyňa je poslednou záchranou, keď sú zatvorené obchody. Tu. Je to ona? Áno, vďaka som zachránená. To znie dramaticky. Na čo ju potrebuješ? Dnes máme podávať thajskú rybu. To znie dobre. Tu mám rada. Vážne? Judith tiež? Objednala si ju na party. Akú party? Chce s nami oslaviť svoj návrat z Afriky. Vždy niečo rozbijem. Veď sa nič nedeje. Ako sa to vezme? Zatvorte oči. Asi vám nerozumiem. Zavrieť oči, to je rozkaz. Urobila by som, čo vraví. Nerozumie žartom. Dobre. A teraz? Teraz to ovoňajte. Pokojne máte čas. Vonia pekne. A teraz to chyťte. Smiem aj ja. Najskôr olovrat. Veľká poklona vašej kuchárke. Rada odovzdám. Za vizuálny dojem. Pani Wellinghoffová, poviem vám, pracujete so subtilnými prostriedkami. Robím, čo môžem. Viete, aké to je, keď sa pozriete do očí slepého dieťaťa? Vidíte to malé, užialené stvorenie. Hľadíte do jeho prázdnych očí, ale odrazu pocítite, že sú v skutočnosti plné chuti do života. A koľko radosti by tieto deti mohli zažiť v našich záhradách? Nepotrebujú náš súcit. Potrebujú našu pomoc. Postačí na začiatok 10 000 eur? A vy, pán Klein? No? Látka je pekná a ten výstrih ti bude sedieť. Len mi nechceli chotiť. To kvôli Georgovi? Prečo kvôli Georgovi? Už bolo na čase kúpiť si niečo nové. Na rande s Georgom. Ach, ideme len na večeru. A kam? Typujem, že do ryby. Jedlo je tam celkom dobré, hoci naposledy Tina trochu šetrila hľuzovkami. Práve tu bola. A čo chcela? Požičala si trocha citrónovej trávy. Dúfam, že to nevadí. Musím sa ti s niečím priznať. Rozbila som pohár s marmeládou. Ach, veď sa nič nestalo. To vravela aj ona. Je celkom milá. Tá žena má odvahu. $10 000 eur? A ešte raz 10 000 eur. Keď ste začali hovoriť o tých užialených stvoreniach a ich prázdnych očiach, vo vnútri som už pomaly prepadala panike. Chcela som iba upútať ich pozornosť. V prvom momente som si myslela, že je po všetkom. Občas treba provokovať, aby ste zasiahli dušu človeka. To sa vám očividne podarilo. Máte schopnosť vyjednávať. Ďakujem. Ale ja som vám len pripravila cestičku. Vy ste tých dvoch presvedčili. Budeme výborný tím. Áno, tiež si to myslím. Ale to najhoršie nás ešte len čaká. A na to budem potrebovať ešte raz vaše schopnosti. Ak ide o zdvojnásobenie súm na sponzorských šekoch, na to sa nedám. O to by som vás nežiadala. Tak to mi odľahlo. Musíme sa stretnúť s asistentkou môjho muža. S Maren Heilmanovou. Je ako vretenica. A môj muž je príležitosne jej zajačikom. Má ho vo svojich rukách. Myslím obchodne. Keď budeme držať spolu, nezmôže proti nám nič ani pani Heilmanová. Tak v to dúfam.
Myslel som, že ma porazí, keď som ťa s ňou videl. Pre mňa si bol vždy stelesnením vernosti. Niekedy sa stávajú veci, ktoré ťa vykonaja. Čo je na Bianke také výnimočné? A prečo si ty s Tinou? Pretože to bolo ako blesk z jasného neba, keď som ju prvýkrát videl. Pretože má najkrajšie oči na svete. Pretože jej Vidíš? úsmev... Veď sa vôbec nepoznáte. Ty a tá Bianka. Ako dlho sa musíš s niekým poznať, aby si vedel, že si zaľúbený? To je rôzne. Môže to trvať aj roky. Alebo len 1 sekundu. Je mi skrátka Judith ľúto. Mám ju rád. Tiež ju mám rád. Možno je problém práve v tom, že ju mám len rád. Vyrastali sme spolu, poznáme sa od malička, sme si neskutočne blízki. Ale to predsa znamená istotu a bezpečie. To mi nestačí. Ja potrebujem niečo iné. Oliver, takého ťa nepoznám. Ja tiež nie. Ale odkedy som stretol Bianku... Matias, Bianka je tá pravá. Oliver? Bojím sa, že to nebudeš mať ľahké. Ja viem. No inak to nejde. Kiež by som ti vedel nejako pomôcť. Veď to robíš. Viac, než si myslíš. A ako to robím? Tým, že si tu. Že ma počúvaš. A neodsudzuješ ma. Pred chvíľou som telefonovala s pánmi Kleinom a Laufenbergom. Áno? Povedali mi, že mali práve tú čest osobne vás poznať. Ale čo? Myslela som, že ste sa s oboma pánmi stretli už dávnejšie. Tak ste ma zle pochopili. Vyjadrili ste sa úplne jednoznačne. Nemali by sme si pozrieť zoznam sponzorov? Moment, prinesiem ho. Takže toto je osobná asistentka vášho muža. Tak by sme ju mali trochu lepšie spoznať. Správanie vreteníc sa dá naštudovať. V ďalšej časti uvidíte. Chceš ma poniesť? Prečo? A najmä kam? O 8:00 u mňa. Medzi nami je koniec, Sven. Ako koniec? Odteraz sa mi už radšej vyhýbaj. Daj mi prachy, lebo... Lebo čo? Lebo pôjdem navštíviť Bianku. Smiem ťa teraz uniesť? A čo tak radšej zviesť? Vždy.